Jak je dnes schopen pomoci e-shopům při expanzi do zahraničí? My fungujeme aktuálně v 8 krajinách v strednej a východnej Európe. A celé to funguje tak, že klient si povie, že chce raz napríklad v Maďarsku, kde ponúknuť nejakú províziu za nejaký podmienok, chce od celého obsahové, aby cashback, tie kupóny a tak ďalej, to už na tom, ako klient si rozhodne. A my na základe týchto informácií potom posielal mailom našim publisherom alebo nakazujeme nových publisherov a postupne. Niekedy to trvá týždeň, niekedy mesiace, niekedy za pár dní, ale tá kampaň postupne začne pracovať a zarábať prospektov inzerenta. Affiliate marketing je určite zajímavý kanál. Jak je využitelný pri expanzi do zahraničí? Máte nejaké skúsenosti s tým, jak sa to osvedčilo? Určite, ako je to fajn kanál v tom, že vie to zvýšiť dôvory jednotlivcov e-shopu, má to aj nejaké nepriame brandingové efekty, v podstate keď sa ten návštevník preklikne cez rôzne weby a skončí na tom istom e-shope, tak začína mať pocit, že to je akože naozaj relevantný e-shop. Samozrejme, je to aj pravda, lebo proste keď vyprácame tých affiliate publisherov, takže to znamená, že oni s toho majú tiež niečo, ten e-shop dáva do toho peniaze a investuje, takže to znamená, že my si to s tou expanziou vážne. A tak to proste organicky to rastie. Je to taký kanál, čo nemusíte dennodenne správať ako PPCčka a proste upraviť biddingy, ale proste dáte vo nejakú ponuku a už kreativita tých publisherov istí to, že oni sa toho chytia a snažia sa dodať čo najväčší a najrelevantnejší držiť, aby každý z toho vyšiel pozitívne. Dá sa odsledovať nejaký trend, jak často je využívaný affiliate marketing při vstupu na nový trhy? Máte nějaké čísla, které byste nám mohli říct? Čísla, akože najrychlejšie teraz rastieme v Maďarsku. Tam zhruba sme zviacnásobili minuloročne naše obraty, ale to je aj tým, že viacero nových hráčov tam vstúpilo na trhy. Ale celkovo akože e-commerce v Maďarsku stále rastie rýchlejšie. A konkrétne nejaký trend affiliate marketingu, tak najnovší akože taký trend, o ktorom akože dlho bolo, to sa to točilo primárne o elektronike a tejto veciach. Teraz domácnosť a nábytok celkom akože rastie. Fashion je tiež jeden z najviac výkonnejších segmentov v tomto biznise. A to sú asi tie tri najhlavnejšie kategórie, ktoré nás tu je. Je nejaký segment, ktorý sa pro affiliate marketing vôbec nehodí? Ako segment ani nie, skôr B2B e-shop taký moc to nefunguje. Keď je tam nejaký veľký rozhodový kupovací proces za tým, alebo sú to firmy ako cieľovka, tak affiliate marketing môže dávať zmysel. Prípadne nejaký SaaS riešenie to môže dávať zmysel, ale na to nie je náš fokus. Náš fokus je retailový e-commerce a čokoľvek, čo sa dá cez e-shop koncovému zákazníkovi dodať, tak to môže fungovať. Poďme ešte obecne. Jak vidíš ten evropský trh? Je tam něco, co by se dalo říct, že nějakým novým trendem? Ty jsi zmiňoval Maďarsko. Je ještě něco dalšího, co by mohlo být zajímavé pro nové e-shopy? Tak pre nás okrem Maďarska a Rumunska, teraz sme vstúpili na balkánsky trh, respektíve z Išlova, čo je Chorvátsko, Slovinsko, Bulharsko, že zvažujeme Srbsko, ale to je ešte dlhšiu trať. Zvažujeme aj Ukrajinu, ale tým, že je to mimo Unie, tak nám to trošku sťažuje úlohu a toto zaznelo aj dnes. A na západ moc neexpandujeme, je to proste dosť saturovaný trh. Takže skôr ideme takto na juhovýchod a to spolu s našimi klientmi.